Dobrý deň prajem. Volám sa Anna Vachulová, som kardiológ a pracujem na Národnom ústave srdcových a cievnych chorôb v Bratislave. Aktuálne som v pozícii prezidentky Slovenskej hypertenziologickej spoločnosti, čiže okrem mojej plne vyťaženej práce kardiológa sa venujem zlepšovaniu starostlivosti o pacientov s arteriovou hypertenziou na Slovensku. V predchádzajúcom videu ste mali možnosť vidieť moju kolegyňu a moju spolužiačku, pani doktorku Bendovú, ktorá vám krásne poukázala na to, aké sú základné úskalia arteriovej hypertenzie a takisto vám ukázala, že primárne je arteriová hypertenzia, čiže vysoký krvný tlak, ochorenie, ktoré má byť v starostlivosti všeobecných lekárov pre dospelých. Z mojej pozície kardiológa by som bola veľmi rada, keby som vám ozrejmila, aké úskalia má ochorenie arteriová hypertenzia, čiže vysoký krvný tlak a ktoré komplikácie môžu pacienta s vysokým krvným tlakom priviesť práve ku kardiológovi. Ako môžeme liečiť hypertenziu? Liečba hypertenzie má byť komplexná. To zahŕňa viacero stupňov liečby a prvý aj najdôležitejší stupeň liečby je tzv. Zmena životného štýlu. Zmena životného štýlu je to, čo môže každý pacient urobiť sám pre seba. Všetci povedia, tak mňa sa to netýka, ja žijem zdravo, ale pravda je taká, že sám pacient musí vedieť, ako môže upraviť stravu, musí vedieť, čo má zjesť, kedy má zjesť, koľko má zjesť, aké má byť správne zloženie stravy. O tom, že musí redukovať príjem soli, vie skutočne každý, avšak realita je taká, že veľmi veľa pacientov, keď vidíme, tak si svoju stravu dosáľajú. Takisto nie je jedno, aké nápoje si pacienti kupujú a aké nápoje pijú, pretože to, čo chceme, aby sa naši pacienti vyhýbali najmä pitiu sladených nápojov a na druhej strane takisto neodporúčame, aby pacienti pili vysokoenergetické nápoje, ktoré takisto nie sú vhodné pre pacientov s arteriovou hypertenziou. Okrem nealkoholických nápojov sa veľa pacientov pýta, či môžu piť alkoholické nápoje. Príjem alkoholických nápojov je treba minimalizovať na skutočne minimálne množstvo, vyhýbať sa najmä excesívnemu pitiu alkoholických nápojov, ale minimálne množstvo ako pre ženy, takisto aj pre mužov je povolené. Takisto je povolené aj pitie kávy, avšak nesmieme zabúdať na to, že veľmi je dôležité, ako pacient dané nápoje, najmä kávu, zelený alebo čierny čaj toleruje. Ďalej z tých nefarmakologických zmien, alebo teda úprav životného štýlu, je veľmi dôležitou súčasťou pohyb. Zdravý pohyb, zdravá pohybová aktivita a preto je potrebné maximálne využívať chôdzu. V prípade, že teda sa dá chodiť po schodoch, zameniť výťah za schody, chodiť pešo do obchodu, chodiť pešo na krátke vzdialenosti, nezabúdať takisto aj na prechádzky, alebo aj turistika a tzv. Aerobné aktivity, to znamená bicykel, plávanie, rôzne loptové hry, lyžovanie v našich podmienkach. To sú všetko športy, ktoré môžu vykonávať a veľa na Slovensku je veľmi populárne záhradkarčenie, pretože vieme veľmi dobre, že takisto aj práca na záhradke je to, čo prináša pacientom nielen potešenie, ale aj zdravý pohyb, takže to je tiež aktivita, ktorú našim pacientom odporúčame. Okrem pohybu je dôležitý spánok. Spánková hygiena je to, čo je pre vysoký krvný tlak zásadné. To znamená, je potrebné upraviť svoju životosprávu tak, aby bol zabezpečený ničím nerušený a pokľudný spánok. Z tých nerestí, ktoré naši pacienti veľakrát majú, je potrebné zanechať fajčenie, pretože zdravé je nefajčiť a je jedno, či ide o cigarety, e-cigarety alebo iné náhrady, cigary alebo fajky. Skutočne zdravé je pre každého pacienta s arteriovou hypertenziou nefajčiť. Okrem uvedeného je dôležité vedieť spracovať stres, pretože stresu sa nie vždy môžeme vyhnúť, ale je potrebné sa vedieť voči nemu obrniť a je veľmi dôležitá byť dobre veselo naladený
a vzájomne teda byť vo vzájomnej sociálnej kooperácii so svojím okolím, pretože aj sociálna izolácia môže byť negatívny faktor z hľadiska vysokého krvného tlaku. Takisto je veľmi dôležité, a v akom prostredí sa nachádzame, lebo jeden zo závažných rizikových faktorov aj pre vznik vysokého krvného tlaku je znečistené životné prostredie. Čiže preto nie je jedno, kde bývam, v akej časti bývam a napríklad koľko chodím do prírody, kde okrem zdravého pohybu dýcham aj zdravý vzduch. Takže to bol prvý základný pilier liečby a presúvame sa k tomu druhému pilieru liečby, ktorá je tzv. Farmakologická liečba alebo liečba pomocou tabletiek. Liečba pomocou tabletiek má svoje presné pravidlá, avšak je veľmi jednoduchá, pretože liečbou v 3 krokoch vieme dosiahnuť kontrolu tlaku krvi až u 90% pacientov s arteriovou hypertenziou. V prvom kroku liečby využívame hneď 2 lieky naraz, avšak, aby táto liečba bola pre pacientov pohodlná, tieto 2 lieky spojíme do jednej tabletky. A v prípade, že teda táto liečba je daná zavčasu, dokážeme takto dosiahnuť kontrolu hodnôt tlaku krvi až u 60% pacientov s arteriovou hypertenziou. Čiže znovu aj úloha pre pacientov prísť ku svojmu lekárovi zavčasu, aby hneď tá liečba v prvom kroku mohla byť pre neho účinná a aby sa dosiahlo nielen zníženie hodnôt krvného tlaku, ale takisto aj zníženie možných komplikácií. V prípade, že sa nedosahujú tie cieľové hodnoty krvného tlaku, prídeme k druhému kroku liečby, kedy vlastne už ku tým 2 tabletkám pridám ďalšiu tabletku, čiže mám 3 lieky, avšak stále ich môžem spojiť do jednej tabletky, do tzv. Fixnej kombinácie, aby skutočne pacient mal veľmi jednoduché dávkovanie. A ak sa pýtate, koľko percent pacientov môže byť kontrolovaných na takejto liečbe, je to až 90% pacientov s arteriovou hypertenziou. V prípade, že dôjdu zavčasu, majú optimálne zloženie liečby, až 90% pacientov môže byť v tomto druhom kroku liečby kontrolovaných. A v prípade, že nestačia ani 3 tabletky, má sa zavčasu pridať ďalšia tabletka s cieľom dosiahnutia poklesu hodnôt tlaku krvi. Sú aj takí pacienti, ktorí nie sú nastavení na to, že u nich dôjde k dostatočnému poklesu hodnôt tlaku krvi a preto títo pacienti majú vysoký krvný tlak, ktorý sa nedá riešiť iba na úrovni praktického lekára. Je potrebná spolupráca s viacerými špecialistami už pri tvorbe liečby týchto pacientov a títo pacienti vlastne sú odosielaní k rôznym špecialistom alebo do rôznych centier, kde sa týmto pacientom špeciálne venujú. Chcela by som povedať aj to, že na Slovensku okrem tzv. Liečby pomocou tabletiek, čiže tzv. Farmakologickej liečby, máme k dispozícii aj ďalší stupeň liečby, tzv. Intervenčnú liečbu. Intervenčná liečba podľa aktuálne platných odporúčaní na liečbu arteriovej hypertenzie je určená nie pre všetkých pacientov. Je určená pre vybrané skupiny pacientov, ktorých nedosahujú cieľové hodnoty tlaku krvi, majú tzv. Rezistentnú arteriovú hypertenziu, sú odoslaní do centier a tam po vylúčení tzv. Sekundárnej príčiny arteriovej hypertenzie, teda nejakého vyvolávajúceho faktora arteriovej hypertenzie, sú následne pripravovaní na výkon, ktorý sa nazýva renálna denervácia. To je výkon, kedy sa katéter zavedie do oblasti renálnej tepny a tam sa pomocou zavedeného katétra odstraňujú tie nervové vlákna, ktoré sa podieľajú na regulácii hodnôt tlaku krvi. Je treba však povedať, že táto intervenčná liečba pomocou renálnej denervácie nevedie k tomu, že pacient sa úplne zbaví antihypertenzívnej liečby, dochádza len k tomu, že zníži sa počet tabletiek a poklesnú hodnoty tlaku krvi. Na Slovensku takáto liečba prebieha už viac rokov. Napríklad u nás na našom ústave máme viac ako 12-ročnú úspešnú tradíciu renálnej denervácie. Ďalšie renálne denervácie sa vykonávajú napríklad aj vo východoslovenskom ústave srdcových a cievnych chorôb a takisto aj na stredoslovenskom ústave srdcových a cievnych chorôb. Čiže
milí pacienti, liečba arteriovej hypertenzie nie je úplne jednoduchá, musí byť dôsledná, musí byť komplexná a musí byť ušitá na mieru každému jednému pacientovi. Aké sú možné komplikácie, ak nebudem dôsledne liečiť svoj vysoký krvný tlak? Tie komplikácie môžeme rozdeliť do viacerých úrovní v závislosti od toho, ktorý orgánový systém nám tá neliečená hypertenzia postihne. Keďže som kardiológ, začnem srdcom. Najobávanejšou komplikáciou z hľadiska neliečenej alebo nedostatočne liečenej arteriovej hypertenzie je vznik srdcového zlyhávania, kedy vlastne srdce prestáva pracovať, najskôr ešte zostáva tá zachovaná funkcia pumpy, neskôr vlastne sa redukuje a srdce nakoniec úplne zlyhá. Druhou veľmi obávanou a veľmi frekventnou situáciou, kedy pacient, ktorý má neliečenú alebo nedostatočne liečenú arteriovú hypertenziu, je vznik fibrilácie predsiení, čiže závažnej predsieňovej arytmie, ale je treba povedať, že neliečený vysoký krvný tlak vedie k vzniku množstva arytmií. A to od predsieňových arytmií, z nich som spomenula tú najčastejšiu fibriláciu predsiení, až po ťažké, závažné, maligné poruchy srdcového rytmu v podobe napríklad komorovej tachykardie alebo iných závažných komplikácií. Z hľadiska srdca nemôžeme opomenúť veľmi častú takisto komplikáciu, ktorej sa pacienti možno najviac boja, pretože práve medzi pacientami je najviac diskutovaná a to je vznik akutného infarktu myokardu, takže je to ďalšia obávaná komplikácia, ktorá môže byť v dôsledku neliečeného vysokého krvného tlaku. Prejdem k ďalšiemu orgánovému systému a to je mozog. S najobávanejšou komplikáciou a najčastejšou, ktorá je práve vznik cievnej mozgovej príhody, ktorá závažným spôsobom zmení život pacienta, jeho okolia, avšak má závažné aj ekonomické dôsledky pre hospitalizácie a takisto aj pre celú spoločnosť. Z ďalších komplikácií spomeniem napríklad poškodenie zraku, poškodenie obličiek, erektilnú dysfunkciu u mužov. Takisto musíme spomenúť aj poškodenie ciev, dolných končatín a všetky postupne progredujúce prejavy celkového systémového ochorenia, ktoré sa nazýva ateroskleróza. Môžu sa komplikácie spojené s vysokým krvným tlakom prejaviť aj napriek pravidelnej liečbe? Pacienti, ktorí dostávajú antihypertenzívnu liečbu, sú určitým spôsobom chránení. Je však veľmi dôležité, aby pacient mal nielen včasne diagnostikovanú a liečenú arteriovú hypertenziu, ale aby táto arteriová hypertenzia bola liečená správne a tie hodnoty tlaku krvi, ktoré dosiahneme po znížení hodnot tlaku krvi, majú byť tzv. Cieľové hodnoty tlaku krvi, čiže cieľ, kam sa chceme tým znižovaním hodnot krvného tlaku dostať. A v prípade, že je pacient v takýchto bezpečných cieľových hodnotách tlaku krvi, je riziko vzniku komplikácií minimálne. Ako náhle nemá pacient dostatočne kontrolované hodnoty tlaku krvi, tak sa neúmerne zvyšuje riziko všetkých závažných aj menej závažných komplikácií. Ako môžem minimalizovať riziko komplikácií súvisiacich s hypertenziou a aké sú najčastejšie príznaky týchto komplikácií? Vieme veľmi dobre, že arteriová hypertenzia je chronické, postupne progredujúce nebolestivé ochorenie a v tom je práve záľudnosť tohto ochorenia, že mnohokrát sa odhalí toto ochorenie až v štádiu nejakých orgánových komplikácií. Napríklad pacient má akutný infarkt myokardu, má závažné bolesti na hrudníku, tak ho privezú do kardiocentra, kde už následne nastane celá diagnostika a liečba. Avšak veľmi dobrá otázka, ako včasne môžem tieto komplikácie odhaliť. Mám nejak určité také jemné zmeny vo svojom zdravotnom stave. Mnohokrát pacienti na to prídu až potom, keď dostanú liečbu vysokého krvného tlaku. Mnohí z nich napríklad povedia: ja som si ani nevšimol, ale posledné 2-3 roky som sa začal zadýchavať, menej vládzem, som unavenejší a v prípade, že sa mu včasne zistí vysoký krvný tlak a normalizujú sa hodnoty krvného tlaku, zrazu tí pacienti zistia, že mám sa lepšie, viac prejdem,
musím menej námahy vynaložiť napríklad na to, povedia ženy mnohokrát, aby som lepšie upratala, aby som lepšie pracovala na záhradke. Čiže to sú také tie nepriame, ale najmä také pomaly plíživé sa príznaky, ktoré si ľudia veľakrát ani nevšímajú. Sú ľudia, ktorí povedia, že bolievala ich hlava, zhoršoval sa im zrak a takisto s týmto príznakom nepripisovali nejakú pozornosť. Alebo sú ľudia, ktorí povedia, že občasne pozorujú, že také chvenie hrudníka, nevedeli si to vysvetliť, trošku zastali, oddychli alebo viacej spali a ťažkosti ustúpili a neskôr sa im napríklad zdiagnostikovala arytmia. Čiže tie komplikácie môžu byť na rôznych stupňoch orgánových systémov a je potrebné im venovať dôslednú pozornosť.